Nešlo o zdvorilostnú návštevu. Na takéto nemám čas. Spolu s ministrom financií Lacom Kamenickým sme prišli navrhnúť predstaviteľom OECD prehlbenú spoluprácu pri hľadaní prorastových opatrení pre Slovensko. Je evidentné, že na úrovni Európskej únie sa pri zvyšovaní konkurencieschopnosti európskej ekonomiky skoro nepohneme. Dohodli sme sa, že spoločne pripravíme pre Slovensko dôveryhodný plán podpory hospodárskeho rastu, vychádzajúceho z domácich zdrojov, že spoločne stanovíme stratégiu, ako sa má Slovensko v krátkom časovom úseku správať v novej kvalite geopolitickej situácie, ako má využiť výhody získané suverénnou slovenskou zahraničnou politikou orientovanou na všetky 4 svetové strany pri získavaní zahraničných investícií a ako tento krátkodobý plán zaradiť do pripravovanej vízie a stratégie rozvoja Slovenska do roku 2040, na ktorej vláda začala intenzívne pracovať. Odmietam bezhlavo konsolidovať a škrtať len preto, aby sme mali pekné čísla.